V tomto kočiari leží ani nie 4-mesačná Rebeka. Posledných 5 dní strávila v nemocničnej izbe. Je 7 hodín večer. Celý tento deň strávila na chodbe súdu. Do nemocnice prišli s tým, že dieťa plače pri pohybe rukou. Zistilo sa, že má zlomenú kľúčnu kosť. Rodina je presvedčená, že sa to stalo pri očkovaní, ktoré v ten deň podstúpili. Prišli ku nám policajti a social service, ale žiadna starosť o babetko, proste žiadne tabletky, žiadne lieky, žiadne fixovanie. Zakázali im opustiť nemocnicu. Ani vtedy ešte rodina netušila, čo sa vlastne naozaj deje. Nepripúšťali si, že by im niekto mohol dieťa zobrať len tak, až kým neprišli na súd. Náš právnik bol strašný, bol naozaj strašný, keď to tak môžem povedať. Proste, my sme vlastne na súde nemohli sa vyjadriť, nemohli sme povedať nič, ona zahriakol, keď sme sa chceli ozvať, boli sme zahriaknutí. Na soudu se objevila i ředitelka Slovenského centra pro ochranu dětí Andrea Cisárová. Její žádost o vstup do procesu zaevidovali, ale poslali ji pryč. S pomocou slovenskej strany sme sa rozhodli, že to zariskujeme a povedali sme, že nesúhlasíme s ich podmienkami. Andreu Cisárovou právník slovně napadl s tím, že vše komplikuje a má je nechat dělat si svou práci. Rodičům řekl, že pokud se nezaručí, že zůstanou v Anglii, dítě pravděpodobně odeberou hned. Dokonce od nich žádal i pasy. Toto bolo najťažšie rozhodnutie v našom živote, naozaj proste buď tu ostať a byť tu uväznený, alebo riskovať doslova všetko a ísť tam s tým, že proste chceme ísť domov. Další soudní líčení se bude konat v pátek odpoledne. To bola teda posledná informácia zo štvrtka. Sudca jednoznačne povedal, zoberte si malú dcérku domov a na druhý deň popoludní sa stretneme na ďalšom pojednávaní. Prežili tak rodičia najdlhšiu noc vo svojom živote. Ešte doplním, že pri odchode zo súdu ich zastavili ozbrojení policajti. Ako je možné, že si dcéru berú domov, pretože oni tam boli privolaní na to, aby ju jednoznačne odobrali. A ráno přišlo překvapivé rozhodnutí. Pod obrovským psychickým tlakem se rodina rozhodla, že v Anglii nezůstane a opustí ji a odjede na Slovensko. Toto rozhodnutí zároveň podpořil skotský právník žijící v Monaku, který se těmito případy nucených adopcí zabývá a ten jednoznačne prohlásil. Poďte sa podívať na jeho reakci. Anglické úrady môžu telefonovať na Slovensku a rozprávať, aká je tá rodina hrozná, ale musia nechať slovenské úrady, nech to vyhodnotia. Iba pár minút potom, čo sadli do taxíka a vybrali sa smerom na Slovensko, sa potvrdilo, že toto rozhodnutie bolo správne, pretože iba pár minút potom prišla do ich domu sociálka a s jasným úmyslom odobrať dieťa. V každém případě rodina je v této chvíli v pořádku na Slovensku. My z důvodu jejich bezpečnosti nechceme informovat o tom, kde jsou, co se s nimi v této chvíli děje. Nicméně jejich kroky samozřejmě monitorujeme a vy se o nich dozvíte v dalších zpravodajských relacích.